Hypotékam sa venujem vlastne od roku 2008, od mája 2008. Je potreba zmeny. V tom danom momente som sa proste rozhodol, že v tomto zamestnaní už som dosiahol či už finančný strop, ale aj v podstate aj ten rozvoj. Už som nemal kam ďalej, už ma to prestalo napĺňať. Proste zostal som stať a nemohol som sa posunúť ďalej. Tak som sa rozhodol, že proste ideme spraviť zmenu. Mal som spolužiaka zo strednej, ktorý ma už 2 roky bláznil, že nech idem k ním do banky. A tak som mu zavolal, že teda konečne nastal ten čas a idem. Ono to nie je o tom, že čo robím, ale ako to robím. Ako náhle mňa niečo baví, tak ja viem tomu dať celé srdce. A v podstate, no, toto mi aj vyčíta manželka často, že v podstate dávam viac práci ako rodine. Naše zameranie je 100% na hypotéky. Nerobíme nič iné okrem toho, žiadne spojiace produkty, žiadne poistenia. Hypotéka je tak náročný produkt a monitorovať všetkých 10 bank a každú jednu zmenu nezvládol, aby som monitoroval ešte aj, ja neviem, 20 poisťovní príklad. Nedaj Bože 40 fondov existujúcich, hej, aby som vedel 100% poradiť aj v tomto, aj v tomto, aj v tomto. Dáme klientovi právny servis zadarmo, hej. Flexibilita, vieme sa prispôsobiť jemu, my dojdeme za ním, hej. To už idem vlastne v porovnaní s bankami. My dojdeme za ním, kde sa stane, že za klientom banka dojde. Musí byť VIP klient banky, aby vôbec za ním došli. Je to, že vlastne dostáva ten servis. Nie len pred čerpaním hypotéky, ale aj po čerpaní hypotéky. To znamená, že vy si zoberiete hypotéku na 30 rokov, ako keby ste si zobrali mňa na 30 rokov, hej? To znamená, čokoľvek vás nápadne, že budete chcieť riešiť s hypotékou, so všetkým sa môžete obrátiť na mňa. Čo si klienti najviac cenia na mojej práci, sa dozvedám v podstate jedine od klientov, ktorí boli odporúčaní od nich. Že som vyriešil veci s nadhľadom, že som im dával pocit istoty, že ten úver dotiahneme do konca a že všetko prebehne tak, jak má. A keby aj vznikla nejaká komplikácia, takže ju dokážem vyriešiť a že ju vyrieším. Thank you.